Ružomberok patril k 16 mestám po Slovensku, kde sa minulý útorok stretli ľudia na proteste proti vláde a konsolidačným opatreniam. V parku pred múzeom sa zišlo približne 600 ľudí. Okrem domácich sa k nim pridali aj protestujúci z Oravy, kde sa protesty proti ožobračovaniu nekonali. Na pódiu sa vystriedalo viacero rečníkov. Zastúpené boli strany Progresívne Slovensko, Sloboda a Solidarita, Kresťansko-demokratické hnutie a Demokrati. Okrem nich sa prítomným prihovorili aj pedagógovia či aktivisti. Ako zaznelo hneď v úvode protestu, zhromaždenia nie sú o stranách, ale v prvom rade o ľuďoch. Príhovory sa niesli v duchu hesla: ak neviete vládnuť spravodlivo a zodpovedne, tak odíďte, pretože ľudia chcú žiť a nie prežívať. Tiež tu padli výzvy na opozičných politikov, aby sa zjednotili. Protestujúci si mohli symbolicky dať aj keksíky s džemom, čo bola satirická reakcia súvisiaca s navrhovaným vyšším zdanením potravín s obsahom cukru a odporúčaním ministra financií Ladislava Kamenického, že si majú ľudia piecť keksy a variť džemy doma, aby sa ich zvýšenie nedotklo. Tiež mohli podpísať petíciu za vyhlásenie referenda o prerušení diplomatických vzťahov s nepriateľskými štátmi. Na protest prišli všetky vekové kategórie, v nemalom množstve aj rodičia s malými deťmi. Organizátori im prečítali rozprávku o krajine Konsolídia, ktorá pobavila najmä dospelých. Na záver pokojného zhromaždenia zaznela slovenská hymna.